Navariť zdravé jedlo tak, aby bolo aj chutné, je pre každého kuchára veľká výzva. My vám v dnešnej prvej časti o varení ukážeme, ako si pripraviť obľúbenú pizzu tak, aby spĺňala požiadavky zdravej kuchyne. Pre milovníkov rezňov si pripravíme z kuchyne delenej stravy šťavnaté kuracie prsia obalené v parmezáne a pre milovníkov sladkého šťavnatú pokúťku z chia semiačok. Vítajte pri sledovaní prvej časti cyklu o varení v rámci projektu Gastronomia v obraze. Na prípravu chia pudingu potrebujeme chia semiačka, kokosové mlieko, biely jogurt, maslo alebo kokosový olej, mletú škoricu, mletý kardamón, javorový sirup. Teraz si pripravíme pizzu s rajčinovou omáčkou. Na prípravu cesta budeme potrebovať tieto suroviny. Olivový olej, mandľovú múku, vajcia, rikotu, soľ. Na prípravu rajčinovej omáčky budeme potrebovať tieto prísady. Rajčiny, olivový olej, cesnak, cibuľu, vodu, čerstvú bazalku, čerstvý petržlen, soľ, čierne korenie. Na záver pizzu posypeme oregánom a parmezánom.
No. Posledným receptom, ktorý vám dnes ukážeme v rámci zdravej výživy, sú kuracie prsia obalené v parmezáne. Na ich prípravu potrebujeme kuracie prsia, baklažán, malú cibuľu, olej, mletú červenú papriku, soľ, bazálku, rajčiny, petržlenovú vňať, vajíčko a nastruhaný parmezán.